Vitajte! Ak aj vás zaujíma, ako vám vie pomôcť reklama v obsahovej sieti Engerio, potom ste na správnom mieste. V nasledujúcich minútach vám predstavíme naše novinky a plány na najbližší rok. Tak poďme na to! Do nášho portfólia pribudlo viacero významných online médií, ako napríklad Plus jeden deň, Aktuality, Imeteo, Mediaclick a ďalšie. Aktuálne sa v našom portfóliu nachádza viac ako 120 webov a vy tak môžete využiť naše silné pokrytie v ľubovoľnej obsahovej kategórii. Kumulatívny zásah médií, ktoré sú zapojené do Engeria a ktoré sú merané monitoringom IAB Slovakia, sa vďaka tomu zvýšil na 2,68 milióna ľudí mesačne, čo je viac ako 71% celej slovenskej internetovej populácie. Okrem nich je však do siete Engerio zapojených ďalších 39 médií, ktoré v monitoringu IAB Slovakia nie sú. Tieto médiá majú na základe dát zo SimilarWebu približne 5,7 milióna návštev mesačne. V praxi to znamená, že z jedného miesta ľahko a jednoducho dokážete osloviť veľkú väčšinu slovenských internetových používateľov, vašu relevantnú cieľovú skupinu. Napriek tomu neustále hľadáme a pracujeme na pridávaní nových médií, aby ste oslovili ešte viac hodných návštevníkov. Kampane dodávame spoľahlivo s garanciou doručenia až 99%. V inzertne najvyťaženejších obdobiach roka však naše portfólio býva naplnené, preto klientom odporúčame využiť ročné balíky. Engerio je natívny formát, ktorý nezahlcuje priestor otravnou reklamou. Naopak, návštevníkom ponúkame najkvalitnejší mix redakčných článkov a reklamných odporúčaní, na ktoré si chcú oni sami klikať. Práve preto sme dlhší čas pracovali na tom, aby sa naše odporúčacie okná s vašou inzerciou zobrazovali aj tým ľuďom, ktorí majú nainštalované rozličné adblock nástroje. Vďaka tomu teraz prostredníctvom Engeria oslovujete aj takých ľudí, ktorým sa bežné banery nezobrazujú. Pripravili sme taktiež vylepšené štatistiky, vďaka ktorým môžete sledovať priebeh kampaní v reálnom čase. Dáta je teraz možné filtrovať na základe časového obdobia, podľa počtu klikov, impresí alebo miery preklikovosti, tzv. CTR. Po ukončení kampane klient automaticky dostane report priamo do e-mailu. Zároveň v týchto štatistikách vidíte aj to, ako sa vaše reklamy zobrazujú používateľom priamo na konkrétnych vybraných médiách. O spokojnosť našich klientov sa stará kampaňové oddelenie a postará sa, aby ste aj vy boli spokojní. Nielen, že vám všetko sami do jedného pracovného dňa nasadíme, ale v prípade záujmu navrhneme vylepšenia, aby ste mali z reklamy ten najväčší úžitok. Ak vo vašej firme zároveň obsah vytvárate, potom určite pravidelne narážate na rozličné prekážky a výzvy. Práve preto, aby sme našim klientom čo najviac pomohli, vám ako benefit ponúkame vstup do tvorcovskej komunity Ukunu. Nájdete tam viac ako 120 videolekcií, návodov, mesačné výzvy a cez 500 podobne naladených členov, s ktorými budete môcť diskutovať, radiť sa, zlepšovať sa. Engerio sa stará o distribúciu, vďaka Ukunu vám pomôžeme aj so samotnou tvorbou. Ďakujeme pekne za vašu pozornosť a tešíme sa na spoluprácu.